Čaute, som Xbox, vítam vás pri ďalšom videu. A dneska si zahráme Outlast, pôvodne. A pustíme sa do toho. Čiže takto. Dobre. Nie, že pokračovať, dáme, že načítať, lebo ja som náhodou išiel ďalej. Čiže tu dáme 11:15. A pôjdeme tam, kde sme skončili. Kade? Hello. Čiže kurva. Seru na to. Pôvodne sme skončili tuto. Tu máme kamerku. Čakajte, ja si to loadnem takto, aby to bolo auto. Takto, auto. Super. Tuto sme skončili. Tak. Zavreté. Jo. Dali. Povedal by som, máme tu oné titulky. Ja to dám takto, aby ste počuli. By vám deliť titulky. Takto vám to dáme. Ja inak nemôžu. Super, takže ja si takto, čo? Dobre, tak jeme. Tak jeme takto. Super. Trošku potichšie. Buzeranti. Skurvení. Určite tam budú, ja sa tam bojím ísť. Čo zmizli? No, asi. Musíme to uzavrieť. Neviem sa strieľať z Chrisa Walkera, toho veľkého škaredého kokota. Prepáčte, že nadávam. Čo rád trhá hlavy. Počujem ho mrmlať o bezpečnostných protokoloch, blablabla, izolácii. Čo ak on nie je ten problém? Čo ak sa to snaží napraviť? Dobre, to nezaujímavé, ja nebudem dávať titulky, už na to serem. Debilné titulky. Bral si do sprch, super. Konečne do sprch. Oh yeah. Si musí dodať. Ale nie som copyright. Batérie. Budeme čáru. Batérie mi tu nedajú, to sú chujové. Som zobral. Divné. Srem. Kurva, rýchle. Bezrej. Môj Bože. On sa vyparil. Zmizol bez stopy. Počujem sarkazmus. Budem vám to nechávať. Sú tam. Super.
Dokumenty. Zasílám kopiu umrtného listu, ducha bla bla bla. Suka blind, no dobre, nezájem. Škoda. Čo ma to nezaujíma, ja nechcu. Už nebudem dávať, lebo už ma to nudí furt. Potom ani sa nikde nedostajeme, vole. A to akurát to máme na hovno. A piče. Toto je zavreté, jasné, to mi zavierajte, super. Pomôže. Počkej. Kurva. No super. Nechám otvorené. Kurva. Ja to tu zavriem. Tlačítko. Ty piču. Je. Haló. Pán Bušto. Tu je, buzerant. Kurva rýchle. Wow! Fuj. Fú. Ty kokos, tak toto je mordor. Fuj, aké sračky sú tu. Si robíte zo mňa srandy. Kopec. Pojem von. Do prčic. Buzerant. Ty piču. Ahoj. Ahoj, buzerantoš. Hore, hore. Piče, rýchle. Kokot, nedobehne. Poď už. To je zatvorené, dobre, nejdem nikam. Prasiatko, prasiatko. Ty si kokot. Kokot. Debilný špek. Skundený. Prievaný kokot. Ty vieban, no. Ty viebanko jeden. Skurvený. Dobrý deň. Savada smoke. Have a itch. Chcem ti pomôcť, no hovno. To nepomôžeš. Ty si buzerant. Drill má výstup. September, dobre. Početve september. Pičoviny. Ty kokot. Do žhubu. Som buzerant, víš o tom. Hore. Už piču. Kokot. Si taký buzerant. A pockový.
Ocinko, ísť do piče, ty ocinko, ja ti jem. Neviem. Wow. Díky, kámoš. Ďakujem. Pekne ďakujem. Pekne, chlapče. Si mi pomohol. Som si z tohto vyzenia dostať. Ježe ma chytil. Držte huby aj vy už. Toto budem musieť dropnúť. Super. To si dropping. Somebody the smoke. I have a itch. Dá dokumenty. Blablabla. Nemecky. Blablabla. Super. Si tak prečítali. Seru na to, ja nebudem už čítať, už ma to jebe úplne. Toto jebané všetko, výťah nejde. Čo už, buzerant. Kurva. Kokot, ani kokot tu nevidieť. Buzerant jeden, nečuj tak. Fuj, to sa mi to dosral. Ty pičus. Ty pičus. Ty kokot. Ty prijebaný kokot. Ty kokot. Ideš do piče. Ty uchyla, vydrbaný. Ha. Radšej naspäť. Svinia. A počkajte. To sa to jedá. Kurva. Kurva, ty kokot. Jebaj. Jebaj. Wow. Au. Prijebaný kokot. Jemný. Ja ti dám jemný, polotučný. Kokot. Prijebaný. Máš nejakú batériu? Sa doserem z toho, ja nemám žiadnu batériu. Si robíte so mňa srandu. 1 z 10. Vy kokoti. Ani batériu mi nedáte. Takí buzeranti. Ani na batériu mi nedáte. Dobre, nesedlo sa to, seká mi to, laguje, neviem prečo. Už to nelaguje, super. Prečo to lagovalo, idem do tmavej, alebo do tejto, musím ísť do tejto, super. Fuj, toto je Mordor. Čo tu píšu? Slovo Wallrider je tu všade. Murkov tu urobil experimenty vzaný projekt Wallrider, alebo tento hovoria Wallriderovi ako živej bytosti o duchovi, alebo démonovi. Niečo tu našli v hore, zabili. Možno sa ma toto miesto snaží dostať. Piču. So the smoke. Ja potrebujem batériu, smoke. A ja tu míňam. Zbytočne. Fakt. Batéria, konečne. Aspoň 2 z 10, ja sa pozriem, koľko natáčame. 13, 32. Počkaj, ja to dám. Môžete ukončiť, počkaj, kde sa saveneme. Počkaj, dám, že pokračovať. Tu sme sa save, ja si to potom prejdem, dobre. Ďakujem, že ste si toto video pozerali z Outlastu. Dajte like a čaute, majte sa.